got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling that tonight's gonna be. Sí, el 20 aniversario. Pravda, že 20. 20. Tak to je ďalšie. Predpokladám, že by to mohlo byť niekde medzi 0 až 50. Juj. Počkajte, ja si to... Nastúpila som... Potom... Áno. Asi 20. ¿Qué hiciste en el año 1991? Estudiaba en la escuela básica. Tenía 6 años, empecé el colegio. No sé. Uf, no me acuerdo. En el año no... Yo tenía 7 años, así que no me acuerdo mucho. V roku 1991 som učila deti integrály, limity a inú matematiku. Ja som absolútne neexistovala. Ty? Ja som cestovala. S otcom. Žil som. V roku 1991 som učila, ale na inej škole, nie na tejto. No, vzhľadom k tomu, že som nastúpila v 94. tak v podstate som bola na začiatku môjho vysokoškolského štúdia. Keď hlako sa más perfecta en esta escuela? No más perfecto. Los sofás para descansar, no, los alumnos. Najviac super. Asi to, že sa zatvára 8.55. Myslím si, že táto škola vôbec celkovo je super. Myslím si, že máme super žiakov. Myslím si, že máme super vzťahy. A myslím si, že máme super výsledky. To som zabudla. Neviem, no všetko. Určite všetko. Bufet. A ja. ¿Qué desearías a nuestra escuela? Para que sobreviva más que 20, otros más 20 años. Ja určite letnú terasu pre jedáleň. So záhonom rúží. Áno, a s parkom. Tak. Wow, no to je zaujímavá otázka. Čo by som si prijala? Tak hlavne by som si prijala do budúcna, aby sme mali takých super žiakov, ako som to pred chvíľuskou spomínala. A potom, keby tá zlatá rybka až 3 priania by splnila, tak potom určite druhé prianie by bolo, aby sme vedeli niečo urobiť s budovou školy, aby sme ju vedeli trošku zrekonštruovať. A potom by som si prijala, aby naši žiaci, ak skončia školu, sa dostali do sveta a aby boli takí úspešní, že naozaj budeme o nich počuť stále.